A aký je priebeh od oslovenia firmy až po realizáciu? Tak toto je beh na dlhú trať. Keď sa budeme baviť o šoférovi, to sa bavíme o veľmi dlhom období, lebo tá príprava je extrémne zložitá. Je tam veľa subjektov do toho zaangažovaných. Bavíme sa o minimálne 1 roku a viac. Hej, takže je to náročný projekt a najdôležitejší človek je ten človek v tom bytovom dome. Tam si musí niekto to zobrať za svoje a musí vedieť tých ľudí dať dohromady a presvedčiť ich, lebo keď toto tam nie je, tak ten projekt nikdy sa nezrealizuje. Takže to vôbec nie je o nás ako o dodávateľoch, ale o tom samotnom bytovom dome. Oni musia byť presvedčení, že chcú. A viem, že to niekedy je taká nevďačná rola, keď niekto zastupuje spoločenstvo vlastníkov, ale to je jediná možnosť, ako ten projekt zrealizovať. Niekto, kto má dôveru vlastníkov a kto to vie prejsť celým tým procesom až do konca, lebo veľakrát to stroskotá práve na tom, že sa tí ľudia tam nedohodnú z nejakého dôvodu. Možno úplnej malichernosti. Hej.